Zdravím divákov, moje meno je Smolo. Vítajte pri ďalšom videu zo série Askuj. Jo, môžeme sa rovno vrhnúť na otázku dňa. Nechápem, ale kto si? Ty vole. Tvoja mama! Prečo Smilo? FiFqo akože, ale my sme si niečo povedali. Končím s tebou, hej? Končím s tebou, končím s tebou. Bude zdraviť nejakých ľudí do videa? Vážne? Čau Smilo, máš ma rád? Ja ťa milujem. Zlatý si. Ľudia, nerozumiem, kedy bude nový Minecraft? Minecraftový! Budeš natáčať nejakú spoločnú sériu s FiFkom? Sorry. Prečo máš tak na hovno videá? Ďakujem! Smilo, potrebujem pomoc. Počítaj tento príklad od učiteľky. A čo som ja akože? Kde bývaš? U tvojej mamky! Aké si znamenie? Delfín. Aký je tvoj obľúbený youtuber? FiFqo. Najväčší retard! Vyzadko! Nevie hrať! Aká je tvoja najlepšia a najhoršia vlastnosť? Som nízko rozpočtový youtuber, ktorý je úplne normálny. A tá najhoršia by mohla byť? Snažím sa napodobniť rytmusa, aby som vyznel ako veľké zapredané hovado. Akváriu je 5 rýb, 4 sa utopia, koľko ich zostane? 96 obľúbený interpret? Smilo. Prepáč, ale Smilo. Je to nový, všetci sa usmejú, že ma krát... Tvoja najnovšia fotka v galérii? No to nie, či by som chcel vidieť takéto. Takáto. Môžem dostať YouTube money, prosím. Myslím si, že to vyhral. Moc vám ďakujem, že ste spodili tento diel za Askuja, za každý like, koment, alebo keď ste nový odber. Veľmi ďakujeme sa. To je slnko normálne za mnou. Pri ďalšom videu. Čaute. Čus.